Veľký a mocný premožiteľ. Toto posolstvo kázal brat William Marion Branham v nedeľu 21. apríla 1957 v Jeffersonville, Indiana. A rýchlo choďte a povedzte jeho učeníkom, že vstal z mŕtvych. A hľa, on ide pred vami do Galilei. Tam ho uvidíte. Hľa, hovoril som vám. Bolo vydaných mnoho veľkých poverení pre ľudí a národy na tejto zemi. Ale nikdy nebolo dané také dôležité poverenie ako toto. Choďte, povedzte jeho učeníkom, že vstal z mŕtvych. To je veľké poverenie. A jediný spôsob, ako to mohlo byť dané, bolo to, že najprv muselo byť veľké premoženie. Boli ľudia v našich dňoch a v tých dňoch, ktoré už prešli, a v tých veľkých dejinách tohoto sveta a na jeho širokých bojových poliach, bolo tam mnoho veľkých premožiteľov. Mnoho veľkých vecí, ktoré boli urobené pre ľudskú rasu. Rozmýšľam napríklad, ako som dnes ráno prišiel, vstával som skoro a nemal som veľmi príležitosť študovať, pretože som včera večer nevedel, ako si dnes rozdelíme služby. Pastor a ja. Ale cestou sem som premýšľal, čo bude to najlepšie, čo budem môcť povedať dnes ráno jeho ľuďom, aby si to mohli vziať ako posolstvo. Pomyslel som na toto. Choď a povedz jeho učeníkom. No, jeho učeníci sú jeho nasledovníci. Učeník je ten, ktorý nasleduje. A myslel som na túto tému. Veľký a mocný premožiteľ. A ako som rozmýšľal o tom, koľko veľkých premožiteľov sme mali na tomto svete a aké veľké veci urobili, aby ďalej napredovali a zlepšili spôsob života ľudí. Myslel som na toho veľkého Napoleona v jeho dňoch. Ako nebol úplne Francúz, ale mal niečo vo svojej mysli. Najprv pohrdol Francúzskom. Nemal ho rád. On prišiel z ostrovov. Ale mal v mysli myšlienku, že jedného dňa zvíťazí. A ten dôvod, prečo mal tieto veci v mysli, bolo to, že musel mať niečo, na čom mohol pracovať. Platí to pre každého človeka. Predtým, ako urobíte určitú prácu, musíte mať nejaký motív, nejakú alternatívu, niečo, na čom pracujete, za nejakým pracovným účelom, niečo, na čom pracujete. A ako všetci vieme, keď vezmeme históriu Hitlera, alebo nie Hitlera, ale Napoleona, že on išiel pomocou mesiaca a cez striedanie hviezd pracoval takým spôsobom a očakával, pretože to tak raz urobil a zvíťazil. A prišiel do Francúzska a stal sa veľkým bojovníkom. Mnohých mužov usmrtil, pretože s ním nesúhlasili. A očistil celú svoju krajinu od všetkého, čo bolo proti nemu. On to jednoducho absolútne vymazal, pretože to tak musel mať. Ak by to tak nemal, bolo by po celý čas niečo proti nemu a jeho veľkolepému plánu, ktorý mal vo svojej mysli. Jeho vlastný život by bol v stávke. A tak musel mať celé svoje kráľovstvo tak dokonalé, ako len mohol. Teraz myslím na niečo a myslím, že vidíte, na čo poukazujem. To je ten veľký víťaz, na ktorého myslím. Všetko v jeho kráľovstve musí byť pre neho. To musí byť pre neho všetko. Srdce, duša i telo. Nič nemôže byť proti nemu. Čokoľvek by bolo proti nemu,
on by to musel odmietnúť. On musí mať pre seba úplne všetko. A keď Napoleon vzal do ruky zbrane, diela, pušky, muškety a meče a vyšiel s touto jednou myšlienkou, že dobije svet. A prakticky to vo veku 33 rokov urobil. Keď bol mladým mužom, bol zástanca prohibície. A jeho veľká sláva ho urobila takým extravagantným, až sa mu to dostalo na nervy a zomrel vo veku 33 rokov ako alkoholík. Nedokázal uniesť tú popularitu. A myslím, že tento človek, ktorý si v tomto veku, keď mal 33 rokov, podmanil svet a kvôli svojej sláve zomrel ako alkoholik a stratil práve ten princíp, za ktorý bojoval. On bol ten typ, alebo povedal by som nie typ, ale on bol diablovým nástrojom a snažil sa poraziť svet. A on v 33 rokoch zlyhal. Ale tento veľký, mocný bojovník, o ktorom hovorím, v 33 rokoch porazil všetko, čo bolo na zemi a v pekle. V 33 rokoch. Veľký a mocný dobyvateľ. Premýšľam o tých veľkých bojoch, ktoré sa odohrali na bojovom poli. Poznáme záver Napoleona. On prišiel ku svojmu koncu vo Waterloo. Prednedávnom som mal privilégium prezrieť si napodobeniny pozostatkov jeho vozov, jazdcov a mužov, tak ako ležali na boisku. A boli tam nahromadené vozy a polámané kolesá, ktoré sú na tých planinách, kde je urobená táto veľká ukážka. Aký je to kontrast, keď si všimneme toho človeka v 33 rokoch a tú potupu, ktorá tam leží, ako pamiatka na jeho veľký boj a dobývanie. A potom môžeme ísť do Jeruzalema a pozrieť sa na prázdny hrob ako pamiatku veľkého a mocného víťaza. Viete, je niečo na dobývaní. Ak máme niečo, za čo bojujeme, ak je v našom tele choroba a bojujeme medzi životom a smrťou, aké je to len víťazstvo, keď vidíme, že je to už porazené. Ak bojujeme proti nejakému ťažkému zvyku alebo niečomu veľkému, čo nás sužuje, keď nakoniec mávajú veľké vlajky a my sme to dobili, aký pocit nám to vo vnútri dáva. Lebo potom môžeme byť premožiteľmi. Myslím teraz na poslednú vojnu a na to, ako keď Hitler zaujal Varšavu. A Nemci si mysleli, že to bolo jedno z najväčších víťazstiev, aké mohlo byť, pretože ich veľký veliteľ Adolf Hitler naraz vo Varšave všetko potopil. Strhol mosty a ten veľký most spadol. V novinách sa nachádzali strhujúce obrázky pádu mosta. Nemci pochodovali ulicami, udierali na bubny, pískali na píšťaly a prelietalo okolo neho tisíce lietadiel, keď získal svoje prvé veľké víťazstvo. Vydal sa ako Alexander Veľký alebo Napoleon, aby si podmanil svet. Ale kde skončil? V hanbe. Iste tak skončil. Pamätám si, keď stavali veľký barmský priesmyk. Musí tam byť, ak prešli cez horu, dnes ráno tu sedia niektorí chlapci, ktorí možno prešli cez tento veľký priesmyk. Aká to bola veľká úloha.
koľko skutočnej práce bolo potrebné, akú skutočnú prácu urobili a koľko peňazí stálo vybudovanie barmského priesmyku. Milióny dolárov. Chlapci, ktorí pritom prišli o život. Ale nakoniec, po nejakom čase, keď bola dokončená tá posledná míľa cesty a keď bol celý ten priechod dokončený, ako len ľudia víťazne vykrikovali, mali priesmyk, ktorým mohli prejsť cez hory, aby zvíťazili. Rozmýšľam o inom priechode, že jedného dňa to stálo život nášho požehnaného Pána. Nebola to len cesta na zemi, ale bola to hradská cesta, nazývaná cesta svetosti, kde nečistí neprejdú, ale len tí, ktorí sú označení. Iba ľudia, ktorí sú na tej strane, na ktorej je On, prejdú touto cestou. Boli vyhrané veľké víťazstvá. Mnohí z nás si dnes dobre pamätajú prvú svetovú vojnu. Pamätám si, keď som bol ešte malý chlapec. Môžem počuť tie píšťaly. Dokonca i sedliaci na poli zastavili kone a mávali klobúkmi. Kričali, vykrikovali. Čo sa stalo? Vojna sa skončila. Bolo vyhraté. Tá veľká ekonomika, za ktorú sme bojovali. Konečne sme dosiahli víťazstvo. Myslím na túto poslednú svetovú vojnu. Býval som na druhej strane ulice. A keď začali pískať píšťaly, ľudia vybehli do dvorov. Ženy si dávali dolu zástery a mávali nimi vo vzduchu. V stromoch lietali guľky, píšťali, pískali, ulicami uháňali autá. Ľudia padali na kolená a dvíhali ruky, kričali, plakali. Prečo? Pretože vojna sa skončila. A tí požehnaní, drahí chlapci, ktorí boli za morom, sa k ním čoskoro opäť priplavia domov. Aké víťazstvo, aký čas a vzrušenie pre každé srdce. Čo za jubileum. V ten večer bol každý v takom rozpoložení, že ste mohli vojsť do reštaurácie a jesť a odísť a nezaplatiť to a bolo by to v poriadku. Mohli ste použiť auto niekoho iného, to by bolo v poriadku. Mohli ste si vypýtať, čo chcete a pravdepodobne by ste to dostali. Prečo? Bolo dosiahnuté víťazstvo. Chlapci prichádzali domov. Bolo po všetkom. A myslím, môj brat, že je to škoda, že také pocity nemôžu zostať stále. Ale dnes ráno je pre kresťana dosiahnuté víťazstvo. Zvonia zvony radosti. Vojna medzi Bohom a ľuďmi sa skončila. Bolo vybojované víťazstvo. Predtým, ako je možné získať nejaké víťazstvo, musí byť zaplatená veľká cena. Aká cena! A niekedy je veľmi hlboká a robí veľké jazvy. Trhá na kusy. Ale aby sme mali vrch, musíme mať údolie. Predtým, ako budeme môcť mať slnečné svetlo, musíme dostať dážď. Predtým, ako budeme môcť mať svetlo, musíme mať noc. Predtým, ako budeme mať právo, musí byť bezprávie, inak by ste nikdy nevedeli, čo je zlé. Ale aby niekto premohol a zvíťazil v tom najväčšom boji, ktorý bol kedy vyhratý, niekto zostúpil pred mnohými rokmi zo slávy. A on na seba neprijal podobu anjela.
Neprišiel ako nejaká veľká osoba, ale on prišiel dokázať, že na vyhranie vojny nie sú potrebné muškety, guľky a atomové bomby. Obliekol sa do pokory ako malé dieťa a narodil sa v jasliach. Nebolo ani miesto, kde by sa mohol narodiť, keď prišiel. Chcem, aby ste sa pozreli na ten odlišný spôsob boja, ktorý použil. No, Adamová rasa bola celá v zajatí. Bola bez nádeje, bez Boha, bez šance, bez milosrdenstva, bez čohokoľvek, čo by jej mohlo pomôcť. Veľkí nepriatelia z tých regiónov stratených podsvetí ju zavreli do temnosti. Nebolo východiska von. Nikto nemohol pomôcť. Nic sa nedalo robiť. Vyzeralo to ako úplná, totálna prehra. Ale náš hrdina, ktorý zostúpil z výšok slávy, zostúpil dolu, lebo na zemi nebol nikto, kto by mohol túto prácu vykonať. Všetci ľudia boli, ako sa svetsky hovorí, na jednej lodi. Všetci sme sa narodili v hriechu. Boli sme sformovaní v neprávosti. Prišli sme na svet, hovoriaci lož. A nikto z nás nemohol pomôcť tomu druhému. Stáli sme bezmocní, porazení. Chaos na každej strane. Všetci nejednotní. Nemohli sme zachovávať zákony a ceremónie. Našli sme ich slabosti a tak ďalej. Nedokázali sme to. A zdalo sa, že celá ľudská rasa je len ruinami. A potom prišiel on. Zostúpil dolu, pretože on bol na počiatku. Biblia povedala, on bol slovo. On bol logos, ktoré vyšlo od Boha. A to logos na počiatku bolo slovo. A on sa stal slovom. Potom, keď vystúpil v ten slávny deň, tej veľkej noci, stal sa nielen slovom, ale stal sa veľkňazom svojho vlastného slova. Ó, aká nádherná vec, brat Neville. Len sa zamyslite, on nie je len slovo, ale on je veľkňazom svojho vlastného slova. Ako by sme o tom mohli pochybovať? Ako by sme mohli kráčať k nemu a neveriť, že dostávame to, čo prosíme? Pretože on je slovo a je prostredníkom slova. Logos sa stalo slovom a slovo sa stalo telom. A to isté telo, ktoré bolo slovom, bolo prijaté do slávy a teraz je veľkňazom, ktorý sa sám prihovára za svoje slovo. To je to, čo je potrebné. To je ten materiál, ktorý má cirkev. Čo za zbraň? Nikdy nebola taká zbraň. On bol slovom. A keď prišiel, narodil sa v jasliach. Prišiel, aby použil zbraň L-A-S-K-I. Lásky. Aby premohol svet. Nie s guľkami z armády, nie s guľometmi a tankami, ale on prichádza iným spôsobom. Prišiel vo forme lásky. On bol Božou láskou. Raz som si ako malý chlapec myslel, že Kristus ma miloval a Boh ma nenávidel, pretože Kristus za mňa zomrel. Ale Boh mal niečo proti mne. Ale zistil som, že Kristus je samotným srdcom Božím. Boh tak miloval svet,
že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v Neho verí, nezahynul, ale mal večný život. No, on prichádza prvý, aby zvíťazil. A tá vec, ktorú diabol vložil do sveta, bola nenávisť. A on prišiel premôcť nenávisť. Keď vyhrávame svoje boje a tak ďalej, vo svetových bojoch, to vždy zanecháva nenávisť. Pretože bitky tohto druhu sú z nepriateľa. Ale Kristus prišiel s láskou, aby premohol nenávisť, aby miloval tých, ktorí boli nemilovateľní. Prišiel s inou zbraňou. A on sa pokoril, bol učinený o čosi menším od anielov, aby utrpel smrť a dal príklad. A keď bol tu na zemi, chodil medzi ľuďmi. On dokázal možnosti svojich bojových zbraní, keď uzdravoval chorých, keď vzal tých 5 malých chlebov a 2 kúsky ryby a nasýtil 5,000 ľudí, dokázal, že on má moc nad každým atómom, ktorý existuje. Nielen, že stvoril ryby, ale stvoril aj upečené ryby. Nielen, že stvoril pšenicu, ktorá bola v týchto chleboch, ale stvoril upečenú pšenicu, ktorá bola v tých chleboch. To ukázalo, že on bol tým veľkým a mocným premožiteľom. Nielen, že vzal vodu zo studne, ale premenil tú vodu zo studne na víno. Dokázal, že má dobyvateľskú moc k premoženiu. A on miloval. A jeho zbraňou bola láska. No všimnite si, potom, keď to urobil, keď jedného dňa stál vedľa Lazarovho hrobu a tam bol človek, ktorý bol mŕtvy a pochovaný už 4 dní, dokonca tí ľudia, ktorí tam boli, povedali, teraz už páchne. Odpadol mu nos. Už sa v ňom vrtali kožné červy. A Ježiš tam stál ako mocný dobyvateľ. Keď tam stál a povedal Marte a Márii, či som vám nepovedal, keď budete veriť, uvidíte slávu Božiu. On práve prehovoril, keď povedali, náš brat je mŕtvý a tak ďalej. Povedal, ja som vzkriesenie a život. Ten, kto verí vo mňa, hoci by bol mŕtvý, bude žiť. A ktokoľvek žije a verí vo mňa, nikdy nezomrie. Či som vám len nepovedal, že vo mne leží tá večná požehnaná moc? On nikdy nerobil len nejaké vyhlásenie. On bol schopný vykonať všetko, čo povedal. Pretože on bol mocný premožiteľ. Prebýval v ňom, skrýval sa, bol zaclonený ľudským telom ako človek, ale vo vnútri nebýval nikto iný ako sám všemohúci Boh. Ten veľký a mocný mohol znovu stvoriť. On mohol vytvárať nové veci. On mohol prehovoriť a to, čo by prosil, by mu bolo v tom momente dané. Ale on sa pokoril. Držal sa na nízkej úrovni. Chcel byť príkladom. On chcel byť tým pravým druhom dobyvateľa. A on ním bol. No, on dokázal, že je. Ako som často hovoril na svojich zhromaždeniach, možno to bude dnes ráno v tejto skupine ľudí na svedectvo, toto krásne veľkonočné ráno. Jedna pani, patriaca do určitej cirkvi, ktorá neverí v prijatie krvi Pána Ježiša, bez preliatia krvi nie je odpustenie hriechu. Povedala mi, že ten človek je len prorok. Ohromný človek a ja som ho urobil božstvom. Povedal som, on bol božstvo. On bol Boh. Povedala, snažíš sa ho urobiť príliš veľkým. Povedal som,
Neexistujú žiadne slová, ktoré by vyjadrili jeho veľkosť. Ľudský jazyk ešte nenašiel ten správny výraz. Keď sme sa jedného dňa rozprávali s jedným mužom, diplomatom z Washingtonu, D.C., a on povedal, ako také malé svedectvo na raňajkách, kde sme mali spoločenstvo, povedal, brat Branham, ja som bol celý život luteránom, ale povedal, jedného dňa, keď som navštívil jedno starodávne prebudenie, povedal, klakol som si k oltáru a chcel som zažiť skúsenosť s Bohom. Povedal, a keď som tam bol na kolenách, no, toto je diplomat z Washingtonu, ktorý dokonca slúžil v čase prezidenta Coolidgeho. A keď sa pozrel hore, povedal, videl som videnie Ježiša. Povedal, som schopný plynulo hovoriť 9 rôznymi jazykmi. Povedal, ale nemohol som nájsť ani jedno vhodné slovo z tých 9 jazykov. Povedal, tak som len zodvihol ruku a on mi dal nový jazyk, aby som s ním hovoril. Povedal, práve som videl slávu jeho tváre. Táto pani mi hovorí, povedala, brat Branham, Ježiš nebol nič iné ako človek, len prorok. Povedal som, on bol Boh, moja sestra. Povedala, ty ho robíš božským, ale on nie je. A tak povedala, Biblia hovorí, že na ceste k miestu, kde bol Lazar uložený v hrobe, on zaplakal. Isté, on bol samotným srdcom Božím. On trpel tak, ako trpíme my. On bol telom, ako sme my telom. Niesol vo svojom tele tie isté túžby a veci, ktoré máme my. A predsa, aby sa stal dokonalou obeťou, on to musel mať. On to mal. Ale ja som povedala, on plakal a išiel dolu k hrobu Lazára. Povedal som, ale pani, to je pravda. On bol človek, keď plakal. Ale keď tam stál vedľa toho hrobu, kde ležali tichí mŕtvi, kde ležalo zhnité, prikryté telo, keď povedal, odválte ten kameň, stiahol svoje útle telo a zvolal, Lazar, vyjdi von! A muž, ktorý bol mŕtvý 4 dní, sa postavil na nohy. Čo to bolo? Porušenie poznalo svojho stvoriteľa. Duša poznala svojho majstra. A ten veľký a mocný víťaz tam dokázal, že on má moc nad smrťou, peklom a hrobom. Iste to rozochvieva naše srdce. Hovoríte o udieraní o panvice a o trúbení na trúbky. Svet by mal byť dnes ráno v jubileu, ako to ešte nikdy nebolo. Kričania a výkriky jeho ľudu, pretože toto je ten pamätný deň, keď on porazil toho posledného nepriateľa a nás zajatých oslobodil. Áno, on bol človekom. To je pravda. On dokázal, že je človek. A dokázal, že je Boh. Jednej noci, keď to veľké rozbúrené more, ktoré vzalo tisíce životov, možno niektoré z vás matiek, ktoré ste tu dnes ráno, vaši chlapci možno zomreli tam na rozbúrenom mori, možno sa potopili pod vlnami na širokých bojových poliach tohto sveta. Niektorí z vašich milovaných tam ležia, možno za morom, ale jedného večera, keď on ležal v tom malom člne a vlny ho hojdali na mori ako nejakú zátku od fľaše, on zodvihol nohu a položil ju na okraj člna. Pozrel sa hore do neba a povedal, ticho. A k tým vlnám povedal, utíšte sa. A to mocné more sa vyrovnalo, až na ňom nebolo žiadnej vlnky. Isté, on bol Bohom. Je pravda, že hľadoval ako človek. Keď zostúpil z vrchu a bol hladný a hľadel na strom, aby niečo zjedol, on bol človekom. Ale keď vzal tých 5 chlebov a pár rýb a nasytil 5000 ľudí, on bol viac ako človek. Keď zomrel pred 1900 rokmi, ako by predvčerom, zatiaľ čo visel na kríži a kričalo milosrdenstvo, môj Bože, prečo si ma opustil? On zomrel ako človek. Ale dnes ráno, pred 1900 a čosi rokmi, on dokázal, kým je.
vydal poslednú pečať svojho mesiášstva, keď zlomil putá smrti a pekla a víťazne vstal z hrobu. Ja som živý na veky a pretože ja žijem, žijete aj vy. To je ten dobyvateľ. Hovoríte o tom, ako si otrhnete zástieru a zamávate ňou. Ľudia hovoria, že sme blázni, lebo kričíme a bežíme a kričíme a výskame. Tí ľudia nikdy nepocítili víťazné vibrácie neba, že boj sa skončil. Náš veľký, mocný dobyvateľ získal každé víťazstvo. On dnes ráno stojí sám, nedotknutý. Keď prišiel na zem, ľudia mu dali to najnižšie meno, ktoré mu mohli dať. Fanatik. Nazývali ho Belzebúbom, kniežaťom diablov. To je pravda. Išiel do najnižšieho mesta na zemi, do Jericha. A ten najmenší muž v meste sa musel dívať dolu, aby ho videl. Ale keď ho Boh pred 1900 rokmi vzkriesil, to je to, čo mu urobil človek. Ale on zbraňou lásky premohol každého diabla. A Boh ho vyzdvihol tak vysoko a dal mu meno nad každé meno, ktoré je menované na nebi i na zemi. Každé meno v nebi sa skláňa pred menom Ježiš. Každý anjel, každý panovník, všetko sa skláňa pred menom Ježiš. Každý jazyk ho vyzná, každé koleno sa mu skloní. A on vystúpil tak vysoko, až sa musel pozrieť dolu, aby videl nebesia. To je mocný dobyvateľ. To je ten, ktorý to dokázal. Keď opustil zem, potom ako sme to včera večer prebrali, on mal kľúče smrti a pekla, ktoré mu viseli na boku. Amen. Neboj sa. Ja som ten, ktorý bol mŕtvy a som znovu živý na veky. A je spojka. Mám kľúče smrti a pekla, ktoré visia rovno tu. Hovoríte o dobyvateľovi. A pretože som zvíťazil, učinil som pre vás jednoducho hradskú cestu, aby ste mohli cestovať. Človek bol odmietnutý z neba. Hradské cesty boli uzavreté. Neboli žiadne cesty. Ale tam, kde neboli žiadne cesty, on prišiel, aby jednu urobil. Prvá línia boli démoni pochybností, ďalšou predsudok, ďalšou sebectvo. Táto zem bola pokrytá líniami démonskej moci. Potom choroby. Ale keď začal vystupovať do neba, včera večer sme o ňom kázali, ako vyšiel z pekla a na svojom boku mal kľúče smrti a pekla. Dnes ráno ho vyzdvihujeme. Halelúja. Keď vstal, bol triumfom. A keď išiel hore, zlomil každú diablovú moc, ktorá drží človeka. Vystúpil na výsosť a dal ľuďom dary Ducha Svätého. Ten mocný víťaz, on stojí dnes ráno sám. A medzi ním a každým veriacím je tá požehnaná stará hradská cesta svetosti, po ktorej budú kráčať spravodliví. Nie je žiadna možnosť úniku. Je len jedna línia, ktorá je natiahnutá dole zo slávy. Zanechal krvavé stopy, keď prechádzal chodbami démonských síl a urobil pre nás cestu od dola až hore. Dnes ráno sedí vysoko ako mocný dobyvateľ. Jeho ľud má jubileum. Desiatky tisícov ľudí po celom svete kričia víťazstvo. Sledoval som toto staré, chladné, formálne pripájanie sa do zboru. Viem si predstaviť, že by niekto povedal, ukážem vám to odpadnutie. Hneď ako tu skončila prvá vojna, prichádzalo sem po ceste posolstvo, ktoré ľudia počuli už v autobuse spoločnosti Greyhound. Tí ľudia povedali, čo je to za hluk, o čo ide? A niekto povedal, pozrite sa sem, tu sú noviny. Vojna práve skončila. A všetci plakali a kričali. Ale jedna žena povedala,
prečo sa to tak muselo skončiť? Povedala, keby to mohlo trvať o pár dní dlhšie. Povedala, my sme si s Johnom tak dobre ľahko žili. Povedala, hoveli by sme si. Tam vzadu v autobuse stál jeden muž. Schytil tú ženu a takmer ju vyhodil cez dvere. A keď polícia toho muža zatkla, povedal, dôvod, prečo som to urobil, povedal, tá žena nemala nikoho, koho by mala starosť. Ale ja tam mám dvoch chlapcov. Nemohol som zadržať svoje emócie. Brat, mám tam otca, mám tam milovaných. Keď Ježiš zvíťazil, to pre mňa niečo znamená. Mám ženu, mám dieťa, mám milovaných. Ten veľký, mocný dobyvateľ. Môžete ma nazývať fanatikom, náboženským fanatikom, ako len chcete. Ale keď pomyslím na tú veľkú vojnu, je to urovnané. Cena zostala zaplatená. Víťazstvo je získané. Ježiš vstal z mŕtvych. Posledná pečať jeho mesiášstva, že je po všetkom. On je dnes ráno nažive s kľúčmi smrti a pekla. Mám milovaných, ktorí sú tam za hranicou. Som na tejto veľkej starej Hradskej a idem tam, aby som ich videl. Nemyslíte si, že som blázon. Ale som tak šťastný, že je to všetko vybavené. Je to zakončené dielo. Keď žil, miloval ma. Keď zomrel, spasil ma. Keď bol pochovaný, odniesol moje hriechy ďaleko preč. Ako vstal z mŕtvych, naveky ma ospravedlnil. Jedného dňa prichádza. Čo za slávny deň. Tento požehnaný starý krst Duchom Svätým, ktorý je daný, aby nás viedol po tejto nádhernej starej ceste. Aké je to slávne. Ako by som sa za to mohol hanbiť? Dnes ráno stojím pri svetom Pavlovi a hovorím toto. Nehanbím sa za evanjelium Ježiša Krista, lebo to je moc Božia na spasenie. Je to moc nad chorobou. Je to moc nad smrťou. Je to moc nad hrobom. Keď ten prísny starý apoštol prišiel na koniec svojej cesty a vykopali mu tam hrob a smrť mu stála tvárou v tvár, smial sa tomu. On povedal, smrť, kde je tvoj osteň? Hrob, kde je tvoje víťazstvo? Potom zakričal na chválu Božiu. Ale vďaka Bohu, ktorý nám dáva víťazstvo skrze nášho Pána Ježiša Krista. Ten najmocnejší premožiteľ, ktorý kedy žil. Ten najmocnejší premožiteľ, ktorý kedy zomrel. Lebo on bol jediný, ktorý mohol zvíťaziť, zomrieť a zvíťaziť nad samotnou smrťou a znovu povstať v triumfe. On dokázal, čím je. Bola to posledná pečať jeho mesiášstva. A teraz, náhodou, ak by bol dnes ráno v tejto budove niekto, kto je len vlažným členom zboru a nepozná radosť z toho, že sa boj skončil, ľudia kričia, ľudia sa radujú, ľudia plačú. Poviete, čo sa s nimi deje? Tí ľudia vedia, že je to hotová vec. Je po všetkom. Isté. My slávnostne pochodujeme, trúbime na trúby a vychádza evanjelium. Sláva a moc Božia je známa a je to hotové dielo. Zmluva je podpísaná. Sláva Bohu. Kristus to podpísal svojou vlastnou krvou. Boj skončil. Víťazstvo je vyhraté. Ja som to vôbec nevyhral. On to vyhral. Ja som z toho len šťastný. Keď sa niektorí z tých chlapcov vracali zo zámoria, tak mi bolo povedané, keď loď prišla do New Yorku, práve keď vplávala do prístavu, pozreli sa tam a uvideli sochu slobody. To je tá prvá vec, ktorú tam uvidíte stáť. Stáli, aby sa na to mohli pozrieť. A niektorí na palube lode boli chromými veteránmi. A keď uvideli tú sochu slobody, začali plakať. Rozplakali sa. Nemohli si pomôcť. Stáli tam veľkí, vysokí, drsní muži. Triasli sa a chveli. Nedokázali udržať svoje emócie. Prečo? Bol to znak slobody. Hneď za tou sochou slobody bol otec, mama. Boli tam milovaní.
milá manželka, dieťa, všetko na tejto zemi, čo bolo pre nich drahé, bolo rovno za ňou. A tesne predtým, ako vošli, rozpoznali to. Bola to zem slobodných a domov odvážnych. Iste, to by zatriaslo aj tvojimi emóciami. Ako viala tá stará vlajka. Pomyslite na to. Vojnou poznačený veterán prišiel do prístavu. Iste, bol to nádherný čas. Ale brat, jedno z týchto rán, keď bude trúbiť tá stará sionská loď, a ja tam uvidím stáť znak, ten starý drsný kríž, zatiaľ čo vetry budú šľahať na jej staré sivé prápory, ako pôjdu cez hmlu smrti. Čo za víťazstvo! No, nie divu, že nemôžeme udržať svoje emócie. Niečo sa stalo. Stali sme sa spoluobčanmi. Tá vec je úplná. Keď preklenuli ten veľký most medzi Severnou a Južnou Austráliou, zo Sydney do Južného Sydney, ako každý človek vzal, no, išli po celej krajine, aby sa pokúsili nájsť mužov, aby to urobili. Tá práca bola taká rozsiahla. A povedali, že nikto to neurobí. Nakoniec jeden muž z Anglicka povedal, urobím to. A keď prišiel, aby to postavil, preskúšal každú skrutku, ktorá bola použitá na ten most. Jeho reputácia bola v stávke. Skúšal všetko bahno a všetko, čo išlo dolu. Obklopil sa tým najlepším, čo mohol nájsť. On mal tých najlepších mechanikov, tých najlepších chemikov. Obklopil sa tým najlepším zo všetkého, čo mohol nájsť. A nakoniec, keď bol most dokončený a prišiel deň, keď musel byť vyskúšaný, kritici sa postavili nabok a povedali, to nevydrží, spadne to, je to tam dolu príliš piesočnaté. Ale on kopal úplne hlboko dolu. Mal dôveru. Vedel, že všetko bolo preskúšané. A povedal, ja sám ako prvý prejdem cez tento most. A keď cez neho išiel, pred starostom, ktorý išiel takto za ním, a tie veľké vlaky, asi 6 vedľa seba, prechádzali a triasli tým mostom. Ten veľký muž, ktorý to postavil, kráčal takto pred týmto sprievodom. Ak padnem s ním. Ale on v tom mal dôveru. To je spôsob, akým to urobil náš požehnaný Pán, keď učinil svoju cirkev. On preskúšal každú skrutku, všetko, čo je jej súčasťou, lebo to musí byť umyté krvou. A jeden z kritikov, ktorí stáli na boku, povedal, tá banda fanatikov to nedokáže. Ale v jednom z týchto slávnych dní tento veľký, mocný dobyvateľ dnes víťazne kráča pred nami. Nechajte ju vybrovať. Nech si robí, čo chce. Nikde v nej nebude ani jedna chyba, lebo on urobil cestu a dokončil ju. Isté. Myslíme dnes na to, ako sú na tom ľudia. Máme naše mysle zamerané na veci sveta. Ale dovol mi niečo povedať, brat. Nikdy sa nehanbí za evanjelium. Brat, ja som len staromódny človek, znovu zrodený skrze Ducha Svätého, narodený z Ducha Božieho. Ja som sa tak narodil. To je všetko, čo som a všetko, čo kedy chcem byť. Raz tam nedávno bolo jedno dievča, ktoré odišlo na vysokú školu a bolo to milé, mladé dievča. A keď sa vrátila domov, priniesla so sebou niektoré zo svojich vysokoškolských nápadov. A možno dnes ráno niektorí z vás majú so sebou nejaké svoje nápady zvonku. Možno ste zhromaždili v zbore mnoho vašich nápadov. No zbaviť sa ich, to je to najlepšie, čo viem. Potom toto dievča, keď ten vlak zastavil, priviedla so sebou jedno mladé dievča, taký typ tých neposledných deciek. Viete, ako podľa vzoru Elvisa Presleyho. A keď tam stála, viete, tam v tom vlaku, jej matka bola vonku. Stála tam stará žena, celá zjazvená na tvári. Mala zohnuté plecia. Jednoduché, hrubé, bavlnené šaty. Na pleciach malý šál. A táto malá, neposledná dievčina, ktorá bola s ňou, toto druhé dievča sa pozrelo dolu a povedalo, no, kto je tá mizerná, škaredá, stará úbožiačka? No, viete, to dievča bolo tak zahambené, že povedala, ja neviem. Pretože bola tak naškrobená a mala v hlave toľko svetských myšlienok. A bola to jej vlastná matka. Keď vystúpila z vlaku, tá malá stará matka k nej pribehla a objala ju a povedala, miláčik, nech Boh žehná tvoje srdiečko.
A ona sa otočila chrbtom a začala odchádzať, ako by ju nepoznala. Bola v rozpakoch, pretože jej matka bola taká škaredá. A stalo sa, že ten sprievodca v tom vlaku poznal ich históriu. On tam pristúpil a položil ruky na plece tej dievčiny, otočil ju pred tým publikum a povedal: Hanba! Hanba ti! Povedal: pamätám si časy, keď bola tvoja matka 10-krát krajšia ako ty. Povedal, žil som v susedstve. A povedal, ty si bola malé bábätko a bola si hore v postielke. A tvoja matka vešala oblečenie na zadnom dvore. A povedal, zrazu začala horieť pec a celý dom bol v plameňoch. A keď tam tvoja matka bežala, vedela, že si tam hore na hornom poschodí. Povedal, ľudia kričali a pokúsili sa ju zastaviť, ale ona sa im vytrhla a prebehla cez tie plamene hore na poschodie. Vyzliekla si šaty a zabalila ťa do nich a vrátila sa naspäť cez tie plamene a chránila ťa a omdlala na dvore s tebou v náručí. A povedal, zobrala to, čo by ochránilo ju a ochránila s tým teba. Ten dôvod, prečo si dnes pekná, je rovnaký ako dôvod, prečo je ona škaredá. A ty mi chceš povedať, že sa hanbíš za jazvy svojej matky? Myslím dnes na toto. Ak Ježiš sám niesol kríž a celý svet bude slobodný, pre každého je kríž a je tu kríž pre mňa. Ak bol Ježiš považovaný týmto svetom za Belzebuba, bol vysmiatý a pohrdnutý, zavesený na kríž a stal sa za mňa hanbou. Som viac ako šťastný, že môžem niesť pohanenie jeho svetosti. Tak veru, nazývaný náboženským fanatikom, čímkoľvek ma chcete nazvať, akúkoľvek nálepku na mňa dáte, toto vôbec nezastaví. Dnes ráno som šťastný, že v mojom srdci žije a vládne skriesený Kristus. Som jedným z jeho poddaných. Verím, že aj vy. Náš čas uplynul, je presne 7 hodín, keď sme si povedali, že rozpustíme zhromaždenie. Ďalšie bohoslúžby sa začnú odteraz asi o 2 hodiny, o 9:30. Skloňme na chvíľu hlavy v modlitbe. Požehnaný nebeský Otče, uplynulo 45 minút. Slovo vyšlo. Naše srdcia sú šťastné. Prebieha jubileum. Nielen jubileum na jeden deň, ale jubileum na večnosť. Anjeli spievajú v sláve. Ó Bože, víťaziaca cirkev spieva. Zvony radosti zvonia. Duše, ktoré boli kedysi odsúdené na smrť a išli zomrieť a do diablovho hrobu. Diabol bol porazený. Smrť bola podmanená. Hrob bol dobitý. Choroba bola podrobená. Povera bola podrobená. Zloba bola podmanená. Nenávisť bola podmanená. Ľahostajnosť bola podmanená. Naškrobenosť bola dobitá. Boli podmanené vlastné spôsoby. Všetko je podmanené. Kristus je veľký premožiteľ. Hľa, ten mocný dobyvateľ, povedal básnik. Hľad na neho, ako je jasne viditeľný, lebo on je ten mocný víťaz, keďže roztrhol tú oponu vo dvoje. Roztrhol oponu, ktorá skrývala Boha pred človekom a teraz Boh prebýva medzi ľuďmi. Roztrhol oponu, ktorá skrývala Božie uzdravenie. Roztrhol oponu, ktorá skrývala Božie požehnanie. Roztrhol oponu, ktorá zakrývala Božiu radosť. Roztrhol oponu, ktorá chránila Boží pokoj. Teraz je tá opona roztrhnutá na 2 časti. So svojou vlastnou krvou kráčal ako dobyvateľ. Boj sa skončil. On nám to dokázal vo svojom vzkriesení. A teraz je Duch Svätý svedkom, ktorý je poslaný, aby nás viedol. Ó, večný Bože, ak je tu dnes ráno niekto, kto sa len táral popri tej hradskej ceste a chodil z nej hore a dole, padal na kraj cesty, nikdy nebol schopný kráčať uprostred s veľkými hrdinami, ktorí prešliapali stred cesty. Dnes ráno sa modlíme, aby ti odovzdali svoje všetko a vyšli a tešili sa z tohto veľkého víťazstva, ktoré získal náš vzkriesený Pán. Udiel to, Otče, lebo to prosíme v Kristovom mene. A
A zatiaľ, čo máme sklonené hlavy, som zvedavý, či by si v tomto okamihu zodvihol ruky ku Kristovi a povedal by si, Kriste, vážim si to. Už sa za teba nikdy nebudem hanbiť. Bol som trochu plachý. Nech ťa Boh žehná, pani. Nech ťa Boh žehná, pane. Nech vás Boh žehná i vás. Tie ruky sú všade. Bol som trochu plachý, hanbil som sa a skutočne teraz vidím svoju pozíciu. Nemal som to nikdy robiť. Mal by som rovno vystúpiť, vydať svoje svedectvo. Mal by som byť presne taký. Mal by som povedať každému, že som znovu zrodený. Mal by som povedať každému, že som prijal Ducha Svätého. Nehanbím sa za evanjelium, lebo to je moc Božia na spasenie. Chcem byť skutočným kresťanom, ktorý ide vpred. Nebol som ním, ale s Božou pomocou od tohto veľkonočného rána budem. Zodvihli by ste teraz ešte niekto ruky predtým, ako sa pomodlíme. Nech ťa Boh žehná. Teba i teba. Pozrite na tie rozhodnutia. Najmenej 25 alebo 30, ktorí dnes ráno sedeli v tejto malej skupine ľudí a urobili rozhodnutie od tohto rána veľkého triumfu. Idú z Božej milosti povstať a nebudú sa hanbiť za evanjelium, lebo to je moc Božia na spasenie. Ó Bože, ako sú tieto ruky zodvihnuté a hudba príjemne znie na ceste, ako sme prešli zo smrti do života, lebo si povedal, ten, kto počúva moje slova a verí v toho, ktorý ma poslal, má večný život. Tí ľudia prešli zo smrti do života, pretože ty si sa stal smrťou, aby sa mohli stať životom skrze tvoje zmŕtvychvstanie. Bol si učinený nižším od anielov. Zostúpil si, aby si bol človekom. Vyšiel si spoza tej veľkej teofánie a stal si sa telom a mal si krv a prelial si tú krv, aby si mohol urobiť cestu úniku pre nás všetkých. Potom si to nielen urobil, čítame o tom v Biblii, ale ty si to neomylne dokázal tým, že si vstal z mŕtvych. A keď si bol tu na zemi, kriesil si mŕtvych. Nielen to, ale ty učinil si to dvojitým dôkazom, ako si to urobil Abrahamovi. No okrem toho si poslal späť Ducha Svätého ako svedka. A my máme jeho požehnanú prítomnosť s nami a v nás. Usmerňuje nás, vedie nás do všetkej pravdy a svetla. Ďakujeme ti za tých mnoho rúk, ktoré sa dnes ráno zdvihli a povedali, teraz príjmam Krista za svojho. Ó Bože, ak nikdy neboli pokrstení vo vode, ktorá predstavuje tú veľkú smrť, pohreb a vzkriesenie ich požehnaného Pána, nech sa dnes ráno vrátia na zhromaždenie a prinesú svoje oblečenie a nech sú pripravení ísť dolu do tohto ľadového bazéna. Udiel to, Otče, požehnaj nás, odpusť nám naše hriechy. Budeme ti vzdávať chválu v priebehu budúcich vekov. Keď ten boj skončí, keď sa všetok tým rozptýli a tá radosť bude dokončená z týchto pozemských pier, kde ťa chválime so všetkým, čo máme, budeme musieť mať nové hlasy, nové bytosti, aby sme ťa chválili. Nech potom pôjdeme s radosťou, lebo to prosíme v Kristovom mene. Amen.